robiť festivály filmové pre študentov je výborné, pretože môžu odprezentovať niekde svoju tvorbu. A s tým súvisí aj premietania verejné, ktoré ich práce majú, kde môžu vlastne premietnúť svoje diela niekomu, hej, že to neostane doma na hardisku alebo v šupliku a niekto to vidí a majú šancu získať aj nejaký feedback. Studentské filmové festivaly sú ako možností opravdu vlastně nějak zmotnit to, co jako toužíš udělat, jo? Že to je vlastně jako nejlepší a ukázat to jako někomu. Aludnum ke, holnap munka van. Najviac ma zaujal film, ktorý spracovával tému, kde išlo o to, že vlastne otec nejakým spôsobom opustil tú rodinu a ten film mal prvky magického realizmu, hej, že nebol spracovaný úplne polopate na prvú, ale trošku sa s tým pohrali a pokúsili sa to tomu divákovi povedať tak metaforicky s nejakými reálnymi situáciami, čo mi pripadalo ako veľmi, veľmi fajn cesta, ako sa napojiť na tých divákov. Festivalu Opavský pav ja vnímam veľmi pozitívne. Vidím posun, ktorý je veľký a celkovo ja mám k tomuto festivalu veľmi pozitívny, blízky až osobný vzťah. Je taký veľmi spoločenský, taký komunitný. No, když sme to před 5 lety s spolužákama zakládali, tak jsme měli vlastně jenom tuška papíra, jako jenom nějaký nápad a vůbec jsme nevěděli, jak se to dělá. Jo. Bylo to strašně jako na koleně a hurá, takový punk a teď prostě tohle přines, tamhle to odnes a tohle vrať a zase to dej tamhle. Jo. Bylo to takový hrozně jako fajn a vzniklo z toho něco takového malého a hezkého, takového jako vlastně krásného. A dneska, když se podívám na to, jak je to jako velký, jo, tak až se mi jako nechce věřit, že vlastně na těch jako našich základech to tak jako hezky vyrostlo a je to úplně úžasný, no, teď.